Čaute, tu som ja a moja mamka. Pozdrav do videa. Čau. A dneska môžeme zahrať ľadový hokej. To som dostal pod stromček. A ideme začať. Môžeme začať. Neviem, kde som dal puk. Aha. Postavím to, len počkajte. Ideme, či to nahráme. Dobre, budeme skôr s jednou rukou, nevadí. Dobre, môžeme hrať. No. OK. A tak to hrám. Jak to všetko s jednou rukou hrať? Ťažké, ale jde mi to. Pozerajte. Niečo sa poklikuj. Počkaj. Tu je moja mamka. Mami, pozdrav do videa. A no ja idem teraz hrať a uvidíme sa na streame. Čau.